Si učiteľka a chystáš vystúpenie ku Dňu Matiek s tvojimi žiakmi? A čo tak vytvoriť niečo také, čo tie maminky dojme ešte aj doma? Môžeš pre žiakov vytvoriť v Canve napríklad takéto záložky, ktoré spolu so žiakmi môžete vymaľovať, môžeš tam dať ich fotky, aby to samozrejme bolo personalizované, napísať meno maminky. Ale to, čo maminky zaručene dojme, bude, ak dáš do každej záložky jedinečný QR kód, v ktorom bude pesnička, ktorú budete s deťmi spievať na tej besiedke. A poďme si ukázať, ako na to. Takže keď už máš záložky hotové, ideme do časti aplikácie, tam si nájdeš QR kód, takže vyhľadať tento. Takže keď naň klikneš, je to veľmi jednoduché, tu stačí zadať URL a adresu. Čiže ideme na YouTube a vybereš si napríklad takúto super pesničku od Lunetiku. No dobre, retro spomienky bokom, ideme pracovať ďalej, takže dávaš si CTRL-C, ideš naspäť do Canvy, CTRL-V, dáš vygenerovať QR kód, ten QR kód sa ti zobrazí tu, jednoducho si ho zmenšíš tak, aby sa ti to páčilo, dáš si ho napríklad takto, alebo napríklad na druhú stranu tej šablóny, tej záložky, no a potom túto perfektnú záložku, dotvorenú podľa dieťaťa, dáte rovno maminke. Keď ti toto video páčilo, samozrejme si ho nezabudni uložiť. No a ak už nemáš veľa času a chceš sa naučiť, ako tvoriť rýchlo a ľahko takéto materiály priamo v Canve, tak už zajtra máme webinár Základy práce v Canve, kde ťa naučím rôzne tipy a triky. No a takéto záložky dostaneš odo mňa ako darček. Napíš mi do komentára webinár a ja ti rada pošlem link.